Dobrý deň, chlapci a dievčatá, je útorok a dneska máme príbeh a Q&A, teda vaše otázky a moje odpovede. Dnes som zvolil príbeh, už vidíte podľa nadpisu, z vojenského prostredia. Aspoň raz do týždňa by som chcel takýto príbeh predložiť. Prosím vás pekne, čo je to bojová zástava? Bojová zástava je kus látky, ktorá býva spravidla obšitá zlatom alebo zlatou niťou a sú na nej nejaké podstatnosti, ktoré útvaru, ktorý reprezentuje táto zástava patria, ktorého predstavujú, ktorého identifikujú. Je to modla toho útvaru, ktorému táto zástava patrí. Je dennodenne v 24-hodinových cykloch strážená. A strážená nie len tak nejako, ale strážená doopravdy. Vedľa nej stoja dvaja vojaci, ako som vravel, v 24-hodinových cykloch a plnej výzbroji s ostrými nápojmi ju strážia. Nejde len o nejaký proces, že hráme sa na vojakov. Táto bojová zástava je až tak veľmi dôležitá, že nám od začiatku vojny tvrdili lampasáci, teda dôstojníci, nám tvrdili, že pokiaľ by zmizla, alebo ju niekto ukradol a spálil, alebo proste nejakým spôsobom by jej nebolo jedného dňa, tak by museli rozpustiť celý útvar, pretože útvar bez bojovej zástavy vraj nie je útvar. Až takto dôležité to bolo. No a iste tušíte, aj podľa nadpisu, aj podľa toho, čo rozprávam, že toto video bude pojednávať o tom, že túto našu bojovú zástavu jedného dňa niekto ukradol. Prosím vás pekne, mali sme na rote jedného chlapca. Menoval sa Ivan. A krátko potom, ako nastúpil na vojnu, on nastúpil k nám na péšku, na podôstojnícku školu, ktorá trvala pol roka. Asi mesiac, čo sme do nej chodili, u toho chlapca diagnostikovali vážne problémy s chrbátom, v zadnej časti chrbátu smerom k zadku. Tam mal nejaké nálezy, ktoré obmedzovali jeho pohyb a vyčerpávali ho. Chlapca neposlali domov, chlapca nechali na útvare, ale prevelili ho do kotolne. Kúril nám. Ešte spolu s jedným vojakom, ktorý bol druhým rokom, teda starší vojak už, tam spolu pre nás kúrili. Išlo o klasickú kotolňu, nie plynovú, išlo o kotolňu na uhlie a drevo. To znamená, že nahycoval sa ten kotol ako uhlím, hlavne teda uhlím a potom sa týmto vykurovalo celý pluk, celý útvar, všetky roty, prapory. Toto bolo jeho zadelenie. Bol to dobrý chlapec, bol to veľmi príjemný, ja som s ním rozprával nejedenkrát a možno medzi nami vzniklo aj také kamarátstvo. Na vojne vznikajú veľmi rýchlo kamarátstva. Tam sa na nič nehrá nikto jednoducho. Keď je niekto fajn a je príjemný, tak si ho obľúbite a potom ho vyhľadáte a idete na cigaretu spolu alebo do kantíny, čo je taký bufet, ktorý je v rámci útvaru umiestnený a tam chodíte a dáte si tam kávu, dáte si tam nejakú malinovku, nejaký zákušok alebo niečo, čokoľvek. No a my sme takto sem tam trávili čas, alebo som prišiel s nejakou flaškou vína, ktorú sme prepašovali zvonka a išiel som do kotolne, tam sme si ju vypili. Kotolňa bola také určité miesto, kde sme veľmi radi trávili čas, pretože sme si tam mohli v pokoji vyfajčiť cigaretu v kľude, vypiť nejakú flašku niečoho a podobne. A tento chlapec veľmi často práve hovoril, že keď nám lampasáci vraveli, že bojová zástava bez útvaru neexistuje, tak on niekoľkokrát prehodil aj verejne pred chlapcami, že on raz tú zástavu ukradne. Že on raz tú zástavu vezme tam, kde je a že budú musieť útvar rozpustiť a všetci pôjdu domov. A my sme sa tomu smiali ako joke, ako vtip, ktorý je dobrý a tak sme sa z toho tešili.
Naša zástava bojová, teda útvarová zástava bojová, bola umiestnená v budove veliteľstva pluku. Už som vám hovoril v minulosti, že ten pluk združoval 3 prapory a tie prapory zase boli nad, každý prapor nad 3 rotami. Takže taká určitá postupnosť. A zaujímavosť bola aj to, že v rámci nášho pluku bola jeden sovietská jednotka, sovietský útvar. Možno vás bude zaujímať, že v tej dobe, keď som ja slúžil, to je 81 až 83 rok, mali ruskí vojaci mali, alebo ruskí dôstojníci, velitelia mali povolené používať telesné tresty voči svojim vojakom. Inými slovami, mohli vojaka kľudne zbiť aj do bezvedomia. A oni to využívali. Ja som nikdy takú bitku nevidel, ale mnohí sme to odsúdenie, to bolo verejné, dajme tomu, že áno, k bitke verejnej. Oni ho verejne odsúdili, že dostane bitku, že dostane nakladačku a to sa potom udialo niekde na ich území, na ich útvare, ktoré to už nebolo verejné. Ale videli sme následky mnohokrát takej bitky, kedy ten chlapec bol dokrvavený a bol zbytý ako kvon. Takže v Rusku sa ešte v 81. až 83. ďalej už ja ručiť nemôžem, ani predtým, ani potom, ale keď som ja slúžil, tak telesné tresty v ruskej armáde boli, teda sovietskej vtedy, boli povolené. To je strašné, to je stredovek. No a raz prišiel ten deň. Tento chlapec, tento Ivan, o ktorom som vám hovoril, že bol nasadený v tej kotolni kvôli svojmu zdravotnému stavu, zobral nejaké flašky alkoholu tvrdého, možno tam ešte dal aj rohypnol, neviem, hovorilo sa, že tam nejaké lieky ešte dosypal do tých flašek a navštívil práve tento pluk, kde bola tá bojová zástava. Bolo to niekedy v takých ranných hodinách, mohlo byť 3-4 hodiny, už sa blížilo ráno, bolo to v letných mesiacoch. A dal piť týmto chlapcom dvom, ktorí strážili s tými ostrými nábojmi, s tými samopalmi na prsiach, ktorí strážili túto bojovú zástavu, opil ich. Tí ledva stáli na nohách, tam polihovali okolo tej zástavy a tak ďalej a tak ďalej. On potom už len tento Ivan rozbil takú sklenenú vitrínu, ktorá nemala čidlá, bola bez čídel, pretože bola strážená ľuďmi, bola strážená vojakmi, takže nebolo potrebné nejaké elektronické zabezpečenie, takže žiadne čídla tam neboli, rozbil tú vitrínu a zobral tú zástavu a zakopal ju do hromady uhlia v kotolni, ktorú mali. V dispozícii tam boli niekoľko metrákov proste uhlia a tam ju zakopal čo najhlbšie. Na druhej strane toho uhlia, odkiaľ sa bralo, to znamená, že len tak skoro by sa k nej nedostali, pokiaľ by ju hľadali. No, poviem vám, že to, čo spustilo tento akt, to nemalo obdobu. Spokojného, kľudného pluku útvarov, ktoré združoval ten pluk, sa stali úplne besné jednotky, kde dôstojníci zúrili, kde praporčíci, čo sú vlastne nižšie hodnosti ako dôstojníci, boli ako zmyslov zbavení. Bol vyhlásený okamžitý nástup na Buzerplatz, to je priestor, kde sa vykonávajú nástupy, rozdelenie do bojových úloh, kde sa vlastne predvádza celé to prezentovanie toho vojska, kde sa všetko premiela. Tak sme boli celý pluk proste povolaní, aby sme na tomto Buzerplatzi sa všetci zošli a pomaly prichádzali v tých ranných hodinách, kedy nás povolali, i hneď potom, čo sme sa zobudili. Pomaly ani žiadne zamestnanie. Nie, že pomaly žiadne zamestnanie neexistovalo. Jednoducho museli sme všetci na ten buzerák a dôstojníci tam proste mali svoje plamenné reči o tom, že je treba tú bojovú zástavu nájsť, pretože to je ohrozenie bojaschopnosti celej armády československej a vysvetľovali nám, aký dopad bude mať to, že tá zástava zmizla. Hrozili prokurátormi, hrozili dlhoročnými väzeniami.
Bolo to veľmi tristné, bolo to zlé. Pomaly na tú tribúnu, kde sa dôstojníci pred nás, ktorí sme boli všetci nastúpení, bolo nás tam okolo 1800, 1500, si to predstavte, to je obrovský priestor, kde ten buzerák, kde sme sa zošli a naproti nám bola tribúna, kde sa sústreďovali pomaly počas celého dopoludnia, ktoré sme na tej pálave, na tom slnku tam stáli a počúvali to nadávanie, to hrímanie a tie nervy, ktoré oni uvoľňovali do mikrofónu. No a my sme z toho boli proste úplne šokovaní, nevedeli sme, čo máme robiť. Jednoducho počas celého toho dopoludnia sa tam sústreďovali všelijakí papalaši, dokonca z ministerstva tam prišiel z ministerstva obrany, myslím, tam prišiel nejaký papaláš aj so svojimi pobočníkmi a tí nám vyhrážali a proste, že sa nikdy nedostaneme do civilu, že toto nemá období, že nás pozavierajú. No bolo to veľmi, veľmi ťažké. Skôr tom boli city než rozum, pretože vojenský prokurátor nemohol v tej dobe dať viac ako 2 roky trestu. To znamená, že to boli skôr ich priania, ktoré revali do tých mikrofónov, než skutočná moc. Tá moc tých vojakov počas mieru není až taká veľká. Oni majú veľké moci a právomoci, ale v prípade vojny. Nie v prípade, keď je mier. No ale aj tak sme tam stáli a museli sme, akurát nás uvoľnili, keď sme sa išli krátko naranejkovať, alebo potom neskôr na obed. A inak sme tam celý deň stáli a čakali sme, čo bude s nami, čo bude s tou zástavou. Potom, čo nás pustili na obed, sme mali asi hodinu voľna, mohli sme si poležať po obede chvíľu na svojich spálniach, na svojich proste tých svietnicách, jak sa hovorilo po česky. A ja som si spomenul na tohoto Ivana, že on opakovane v minulosti hovoril, že ukradne tú bojovú zástavu, aby sa rozpustil náš pluk a aby, jak hovoril, aby boli prdeli tí lampasáci, tí dôstojníci. Ja som si na to spomenul. Nespomenul si na to nikto, napriek tomu, že to počulo strašne veľa vojakov, ktorí počuli, ako sa Ivan zastrája, že tú zástavu raz ukradne. Proste nikto ho nebral vážne. Preto nikto si ani na Ivana nespomenul. Ale ja som si spomenul, pretože jeho výhračky ste mohli síce brať ako akýsi joke, ako akýsi vtip, ale celkom kľudne sa dalo aj domýšľať si, že by to mohla byť pravda. Tak som šiel za ním. Všetci odpočívali, ležali na rotách, ležali v izbách. A ja som zbehol dole do kotolne. Kotolňa bola rovno pod našim útvarom. Tak som zbehol do tej kotolne a našiel som ho tam pomerne takého nie pokojného. Bol dosť vystrašený. On mal službu sám, ten jeho kolega tam nebol. Ten mal prísť niekedy na večer. A pustil som sa s ním do rozhovoru a hovorím, tak čo spravíme s tou zástavou? A on na mňa, a ty o tom vieš? Hovorím, samozrejme, že viem. Tak to hovoríš odtedy, čo sme nastúpili na vojnu, že im šlohneš tú zástavu a že budú mať po ptákoch, jak si ty hovoril. Vieš čo, teraz ma najviac hnevá to, ako ju vrátim naspäť, ako dám celú vec do poriadku. Hovorím, no, to by bolo dosť ťažké, to bude dosť náročné, som mu povedal. No hovorím, počkaj, až sa zase sústredí všetek pluk na buzerák, až sa všetci zase po tej hodinovej pauze, po obede vrátime naspäť na nástup a potom je tam skoro celý pluk, jednoducho na tom pluku skoro nikto není, jednoducho ju tam pohoď. Vráť ju na tú chodbu, tam, kde bývala zástava, v tej vitríne sklenenej a hoď ju tam niekde ako pod tú vitrínu a choď preč, tam nikto nebude, tam skoro nikto nebude. A čo keď ma tam niekto uvidí? No tak to už je potom na Pánu Bohu, jak som mu povedal. No za chvíľku bol písknutý zase nástup, že sme mali všetci ísť na buzerák a naozaj na tom buzeráku, tom poobednom nástupe bol celý pluk. Na tom veliteľstve pluku nebolo nikoho. Takže Ivan zobral zástavu, vykopal ju
spod toho uhlia ju vytiahol, vyhrabal a pohodil ju tam niekde pri tej vitríne, tam, kde vojaci stávajú práve na tých svojich stanovišťach a strážia ju, tak tam ju na zem celá dokrkvaná, špinavá. Proste si predstavte, že keď ju zakopete do uhlia, do vlhkého uhlia, ktoré bolo vždy vlhké aj v lete, bolo také navlhlé, ono vraj lepšie horí, ako keď je vlhšie, takže sa to polievalo. No a paradoxne vraj to uhlie potom lepšie horí, má lepšiu výhrevnosť, keď je vlhké. No a takúto zašpinenú tú modlu, ktorá má byť vlastne tým puncom toho útvaru, tou chloubou, jak hovoria Češi, tak ju tam pohodil celú proste dokatovanú a myslím, že dokonca bola aj roztrhnutá na jednom mieste. Takže vážne zneúctenie bojovej zástavy útvaru. A bežal, keď ju tam pohodil, tak bežal do svojej kotolne a tam proste čakal, jak sa to celé vyvrbí. No, zase sme počúvali nádavky a vyhrážky lampasákov, ktorí nás neustále vyzývali, aby sme proste označili toho človeka, ktorý ukradol a hlavne označili miesto, kde nájdu svoju milovanú bojovú zástavu. Nestáli sme tam už nejako dlho, možno pol hodinu, keď niekto pribehol z pluku a povedal, že zástava je na svete, že všetko je v poriadku a že chvála Bohu, všetko sa na dobre obráti. A tak vydýchli sme si, samozrejme, vydýchol som si aj ja, že to tam ten Ivan nakoniec vrátil. A boli sme rozpustení, aby sme sa teda vrátili na svoje roty, na svoje izby a do večere sme nemali mať žiadne zamestnanie, jednoducho mali sme sa venovať svojim veciam. Mohli sme napísať svojim priateľom, priateľkám, rodinám, listy a podobne. Bolo to ako nedeľa, proste taký odpočinok, ten zbylý deň. Je zaujímavé, že za celý ten čas, čo sa potom ešte o tom rozprávalo, za celý ten čas si nikto ani len nespomenul, že tá zástava je v hroznom stave, že je celá zašpinená, roztrhaná, že je akoby v úvodzovkách zneúctená. Nikomu to nevadilo, hlavne, že sa našla a nikto sa nad tým nezamýšľal, že prečo sú na nej zbytky uhlia, prečo je čierna, flakatá, ako keby sa boli zamysleli tí lampasáci a spojili si to uhlie a kotolňa a podobne a začali týmto smerom nejako uvažovať. Nikto nikdy nezačal takto uvažovať. Jednoducho. Ako keby všetci tí lampasáci chceli na túto veľmi nepríjemnú udalosť zabudnúť. No, môžem vám povedať, že týmto príbehom sa rozbila jedna obrovská lož. Oni nám od začiatku tvrdili, čo sme nastúpili na podôstojnickú školu, že v prípade odsúdenia bojovej zástavy alebo jej zničenia bude rozpustený kompletne celý útvar alebo pluk, lebo to bola pluková zástava. Nič sa takého nestalo, ani sa nechystalo, že by sa malo stať. Jednoducho bol to aj pre tých dôstojníkov, napriek tomu, že sa potrebovali tváriť, že to je niečo sveté, tak bol to pre nich ozaj iba kus handry, červenej handry, ktorá bola vyšívaná zlatou niťou. Boli na nej nejaké nápisy, ako že pluk v Lipníku nad Bečou a podobne. To tam bolo nejak vyšité zlate a dokola boli strapce, ktoré boli takisto zlaté. Takže takto sme rozbili jednu obrovskú chiméru, obrovskú povedačku, rozprávku, ktorá sa 10 ročia šírila vojenským priestorom, že keď pluk alebo útvar stratí svoju bojovú zástavu, že bude rozpustený. Už to potom nehovorili tí lampasáci, pretože nám dali dôkazy, že sú to iba výmysly, že sú to iba báchorky. Ale keď prišli o pol roka noví vojaci, tak týmto už začali zase rozprávať. Tí, ktorí nezažili tento príbeh toho Ivana, ktorý odsudzil túto bojovú zástavu, tak tým zase uverili. A dneska verím, že je zase v hre táto povedačka. Že to zase rozprávajú mladým vojakom na útvaroch, na plukoch a
že všetko je vlastne v starých kolajách, tak ako kedysi. Toľko môj príbeh. Teraz by sme, prosím vás pekne, chlapci a dievčatá, prešli na Q&A, teda na vaše otázky a odpovede. Už si to chystám, aby sme začali. Takže máme tu spred 22 hodín Hippiga, ktorý sa pýta, nechcel by si mať vo videu Miša, že by ste boli na kamere a rozprávali o nejakej téme. Prosím vás pekne, ja chápem, každú otázku chápem, ktorá sa objaví dole v diskusii a som demokraticky založený a rešpektujem právo každého sa opýtať na čokoľvek. Ale do týchto vecí mi nezasahujte. Ja budem si aj v budúcnosti určovať, čo v mojich videách bude a čo nebude. Toto je môj kanál a Miško má iný kanál a ja nevidím dôvod, prečo by mal byť Mišo na mojom kanále prezentovaný a ja na jeho kanále prezentovaný. To sú také hlúpe otázky, ale potreboval som ju sem dať a komentovať. Aleš Hrk, spolužák je z detského domova a mal prístup k internetu. To mi ako píše chlapec, ktorý sa menuje Aleš Hrk a ja vám garantujem, že pokiaľ aj na detských domovoch je internet, tak deti k nemu prístup nemajú. A keď, tak pod prísnym dohľadom vychovávateľa. Viete, nesmiete brať každé vyjadrenie 100%, pretože život není vo všetkých ukazovateľov len 100%. Proste pokiaľ sa nejaké decko, nejaký chlapec, ktorý, chodí na strednú školu a je z detského domova a má pripraviť niečo z oblasti počítača, alebo to má vypracovať dokonca na počítači, tak samozrejme, že detský domov, ktorý má v kanceláriách internet, mu to umožní. Prosím vás, nesmiete všetko brať doslova, ale ja vám garantujem, že pre zábavu v žiadnom detskom domove prístup k internetu nie je. Jednoducho, oni ho majú na riaditeľstve, oni ho majú možno aj vychovateľia vo svojich pracovniach, ale k deťom ako na zábavu, vyslovene, že večer si sadnúť a pustiť nejakú hru, alebo nebodaj nejaké nemravné kontenty, tak to nepripadá do úvahy. Už to konečne pochopte. To, že váš spolužiak má v detskom domove prístup na internet, to je možné, ale ako som povedal, výnimočne, to je v zvláštnom režime, ako by som povedal. Takže pokiaľ vám poviem, že v detskom domove na ozajstnú zábavu, tak ako vy doma sa môžete tešiť z rôzneho zábavného kontentu na internete, tak toto deti z detského domova nemajú. A už to prosím pochopte, lebo viacerí ste sa ozvali, že proste dokonca jeden chlapec, že tam má tetu, ktorá pracuje v detskom domove a tak ďalej a tak ďalej. Ja rešpektujem, čo hovoríte a chápem, ale vy zase rešpektujte to, čo hovorím. Ja túto situáciu poznám dosť dobre. Ďalej Nosfit píše. Dobrý deň, moc se mi líbil příběh, udělali jste to, co jste musel. Myslí o tom psíkovi utopenom, ale například já bych to nezvládl, protože mám 2 psy, které mám strašně rád a oni mají rádi mne. A on ešte pokračuje, ja iba okomentujem, že aj ja som mal toho psíka veľmi rád. Takže toľko. Kovy píše. Vaše videa mám rád, objevil jsem vás přednedávnem a moc se mi líbí vaše příběhy. Jako jeden z mála máte pravdivé příběhy a to se cení. Přeji vám i Miškovi hodně štěstí v životě a ja tebe, Kovy. Veľmi som rád tomu, čo si napísal a mám ťa za to veľmi, veľmi rád, lebo máš dobré srdiečko. Oko 212 píše. Na PlayStationu sa dajú hrať hry aj offline. A potom ešte dopísal, doložil, ale neviem, skade by zobrali tie hry. Toto je presne o tom, že teraz hovoríme o tom Gogovom darčeku. Kedy Gogo kúpil pre 3 detské domovy PlayStation alebo Xbox skôr. Opravovali ma chlapci, že išlo o Xbox. Viete, ja iba hovorím, to video nemalo napadnúť Goga, ale malo poukázať na to, že takýto darček im je na nič. Jednoducho, oni sa k nemu nikdy ani nedostanú. Budú ich len vydierať cez tento darček. A ty si neurobil úlohy, a ty si nepozametal dvor, a ty si neumil spodnú chodbu, tak nebudeš mať žiadny Xbox. Dobre? Takže prosím vás pekne, a potom offline. Na čo im je, keď nemajú? Ako tento chlapec oko 12 hovorí, keď nemajú hry. Kto im dá tie hry? Gogo im dal nejaké hry k tomu? Asi nie, inak by sme sa toto dozvedeli.
to ja hovorím o tom, že keď už dávame nejaký, napriek tomu, že tá anketa vyšla nejako divne, ktorá bola pripojená k tomuto videu, ja hovorím jednu vec. Keď dávame niekomu darček, bude mať väčšiu radosť z toho, keď pre neho bude ten darček užitočný. Vy ste tam označili v ankete, že je jedno, aký darček. To nechcete zažiť, že je jedno, aký darček. Túžite po niečom a myslíte si, že vám to rodičia dajú a oni vám dajú niečo úplne iné, z čoho sa určite nebudete tešiť. Takže verte mi, že darček treba premyslieť a pokiaľ ste označili väčšina z vás v ankete, že ono je to jedno, tak to ste klamali sami seba. Jednoducho. Ja vám vravím, že určite by ste mali o mnoho väčší darček, keby ste ho dostali premyslený. Viete, ja som sa nepýtal na to, aby ste označili, nech je akýkoľvek darček, hlavne, že to je trošku iná myšlenka. O tom sme sa nebavili. Isté, že týmto súhlasím aj ja. Pokiaľ mi dá darček niekto, nech je hociaký, ale je to darček, tak s tým to by som bral. Ale na toto som sa ja v ankete nepýtal. Ja som sa pýtal v ankete na to, či chcete skôr premyslený darček, ktorý vám niekto napasuje na vás a myslí, keď ho vyberá na vás, alebo opak, teda darček, ktorý nie je taký, nesplňa vaše predpoklady, vaše očakávania. O tomto bola tá otázka, takže zrejme nebola pochopená, preto vyšli tie odpovede tak, ako vyšli. Takže, ale podstata tej otázky toho oko 12 je tá, že ten PlayStation, ten Xbox im bol k ničomu, pretože hry neviem, ako by sa dostali k hrám. To im nikto v detskom domove nekúpi. A tie hry sú dneska dosť drahé. Michal kupuje bežne hry okolo 50. Dokonca teraz nedávno kúpil hru, ktorá stála 80 eur. To sú veľké pálky a to im nikto nekúpi. Bulldog. Neberú ti to, ale podľa mňa si mohol udelať trochu lépe. Pustiť ho, nebo ho dať do útulku. Teraz priamo k Bulldogovi. Bulldog, mne je jedno, či mi niečo bereš, lebo nebereš. Je mi to úplne jedno. Vypisuj si, čo chceš. Podľa mňa si vôbec nevypočul poriadne to video, ani argumenty a možno by bolo dobre, keby si najskôr prečítal diskusiu a potom niečo napísal. Ja tam totiž vysvetľujem, prečo som ho nemohol ani dať do útulku, ani ho pustiť. Pretože útulku mi ho odmietla žena zobrať naspäť a pustiť ho, keď sme nevedeli, či má vsteklinu, či má nejaké choroby, tak to mi bolo zakázané. Keby si bol lepšie počúval to video, tak by si nemusel napísať, neberu ti to. A či mi to ty bereš, lebo nebereš, ver mi, to mi je úplne jedno. Nevypisuj takéto hlúpe otázky jednoducho. Poprosím ťa. Jo? Jednoducho sa zdrž niekedy a nevypisuj. Pretože presne na tieto veci, ktoré si ty navrhol, som ja reagoval aj vo videu a aj v diskusii. Iba 2 alebo 3 príspevky pod tebou bolo celé všetko vysvetlené. Ale ty zjavne nemal si záujem. Ty si nešťastný človek, ktorý si potreboval vybiť na mne zlosť. Tak si ju vybil. Grefil. Zdravím, hezké video, budu rád za ešte jedno. Inak přeji vám hezký víkend a doporučuji si zistiť niečo o streamerovi, ktorý sa menuje Loop. Má vzácnou vadu a přes svůj handicap streamuje a hraje počítačové hry. Grefil hovorí o tom videu, kde spomínam na začiatku, že chlapci z TV Twix na konci, podporujú nejakého nevidomého chlapca. Miško mi hovoril, že to by mohol byť zrovna ten Loop, tak neviem. Možno som to trošku poplietol, naozaj neviem, ako to je. Ja sa, keď budem mať trošku čas, teraz nemám moc toho času, pozriem potom Loopovi a bližšie sa s ním zoznámim. Ďakujem ti pekne za podnet. Mr. Cock píše. A píše veľmi podobne ako mnohí. Píše, nepríjemná historka, hovorí o tom utopenom psíkovi. Ale udelal ste to, čo ste musel. Rodina je na prvním míste, iné východisko z toho nebylo. Prosím vás, 99% všetkých príspevkov ma podporilo v tom, keď som utopil toho psíka a popísal, prečo som ho utopil. Čo som chránil a koho som chránil. A ja vám všetkým ďakujem, ktorí ste ma podporili v tomto mojom úsilí, v tomto mojom videu, pretože veľmi som to potreboval. Ja som rád, že
dokážete jednoducho triezvo rozmýšľať a nie ako niektoré tie hlúpe dievčatá, ktoré robia všetko preto, aby ochraňovali zvieratá. Chrániť zvieratá je treba, ale s rozumom. Prosím vás, s rozumom. Človek je nadradenejší, človek je dôležitejší ako sú zvieratá. A to si musíme uvedomiť. Ja si aj tak myslím, nech si robia všetky tieto dievčatá, čo chcú. Ja si aj tak myslím, že sú to väčšinou ženy a dievčatá, ktoré nezažili lásku vo svojich rodinách a potrebujú to, čo majú v sebe, takéto neuspokojené a smedné, potrebujú to niekam preniesť a prenášajú to na zvieratá. Podľa mňa sú to vážne prípady, ktorými sa má zaoberať psychológ. A ja som teraz tvrdý, ale ja to takto cítim. Ja s vami budem hovoriť vždycky pravdu. Mňa nezaujíma, že sa na to vyrojí potom nejaký hejt. Jednoducho ja si myslím, že ľudia, ktorí to prepínajú so starostlivosťou o zvieratá, nie sú normálni. A nech sa teraz jedujú všetci a hádžu o zem. Nie je to úplne jedno. Ja si myslím, že je to práve človek, ktorého máme milovať, ktorého máme podporovať, o ktorého máme prvé rade pečovať, jak hovoria Češi. Takže nie. Zvieratá sú na to, aby dotvárali náš priestor, aby nám pomáhali, aby spolupracovali v takémto našom pohodlí, ale nie, aby sme ich vyvyšovali pomaly viac ako ľudí. Viete čo, ja poznám vo svojom okolí ľudí, ktorí majú radšej zvieratá, ako majú ľudí. Ľudia ich nezaujímajú, ale pre zvieratá by dýchali. A to je chore. To vám poviem, to je patológia. Taký človek je rovnako chorý, ako som ja. Dovidenia. Cancer D píše: Výborné video, tatko, dávam like, milujem vaše videa, aj keď vášho syna moc rád nemám. Je to namyslenec a egoista. Prajem pekný piatok. Neviem, či si ma chcel pochváliť, alebo ma uraziť, alebo mi robiť zle. Vieš, to je taká ako Cancer D. Najskôr ma pochváliš, najskôr vychváliš moje videá, pochváliš moju osobnosť a potom ma raníš. Neviem, rozmýšľajme nad tým, čo píšeme. Ja nezdielam tvoj názor. Ja viem, aký Michal je. Otcovi nemusíš vypisovať, aké sú jeho deti. Ja viem, aký je. Je úplne iný, ako ho poznajú ľudia na internete. On sa bude teraz na mňa veľmi hnevať. Jedinou jeho chybou je, že mnohé veci na internete nezvláda. Ale rozhodne není to, čo píšeš. Ty sa mýliš a predkladaš to navyše otcovi. A to nie je správne. Tomas Eldar píše: Zdravím, podľa mňa dobré videko. S vašim rozhodnutím súhlasím a jak ináč dopadlo trestné oznámenie. Prosím vás pekne, zás hovorí tento chlapec o psíkovi utopenom. A potom sa pýta, či som podal trestné oznámenie, ktorým som sa vyhrážal aj v tom videu tej pani, ktorá nám toho psíka predala. Pretože tam ide o biznis. Žiadne ochranárstvo, žiadne chránenie zvierat, biznis, peniaze. Zase len peniaze. Pokiaľ vám ľudia začnú hovoriť, že ja neviem, zasadzujú svoj život za ochranu toho, vždycky sa pýtajte potom, aký má z toho finančný efekt. Ja neverím pomoc. Ja neverím. Ľudia takto nefungujú. Ľudia sú v podstate veľmi zlí. Takže ako dopadlo to trestné oznámenie? Nepodal som ho, vykašľal som sa na ňu, neriešil som to. Patrik FIFA Gaming píše: Zaujímavá téma na večer, tatko. Píše o porfírii, o tej chorobe a potom som tam rozoberal nejaké duchovné veci. Husšiu kožu mám normálne, ako si to predstavujem popri tom, jak to rozprávate. Neviem, ako budem spať dneska. Super videjko, ako vždy. Pokiaľ som ti nejakým spôsobom ovplyvnil spánok, tak to ma mrzí. To nebolo môjim cieľom. Ja som chcel rozprávať o týchto veciach tak, aby to malo pre vás požehnanie, aby to bolo pre vás príjemné. Trošku ma prekvapilo, že niektorí ste reagovali tak, že vás to trochu vydesilo a podobne. Keď si pozrite to video ešte raz, tú porfíriu, zistíte, že tam nič desivého nebolo. Viete, tento svet skutočne ako nie je len tento hmatateľný svet, ale je aj duchovný svet, v ktorom sa deje to, čo som opísal v tom videu. Nech vás toto nedesí. Boh je dobrý. Tí, ktorí sú zlí, sú démoni. Oni stoja proti Bohu. Spýtate sa, prečo ich Boh neukončí, prečo ich Boh nezničí. On to chystá. A není to ďaleko, je to otázka naozaj niekoľkých chvíľ.
a Boh zatočí s celou ríšou démonov. To sa nemusíte bať. Ale to nech vás nedesí. Boh ochráni ľudí, ktorí stoja za ním a ktorí sa chcú o ňom dozvedať a ktorí chcú, aby poznali Boha. Takže títo ľudia sa nemusia bať. Boh ich vždy po celý život vždy bude ochraňovať. Alexej Slezák sa pýta, ja by som ho asi neutopil, ale zastrelil alebo niečo také. No tak ty by si ho zastrelil, ja som ho utopil. Takže, ale verím, že môžeme byť napriek tomu kamarádi, že? Možno by si ho ovalil tlčikom po hlave, aj tak by som bol tvoj kamarát. Takže rešpektujeme sa a to je dobré. Matej Medve, Tatko a Veráge, ty si veľmi všímavý, takmer na všetky komentáre reaguješ, páči sa mi to na tebe. Ďakujem pekne za ocenenie. Snažím sa reagovať na každý komentár. Pokiaľ nejaký zabudnem, odpustite mi. Ja keď potom robím toto Q&A, ja ich všetky prechádzam za posledný týždeň a potom ich doplním odpoveďou, ktoré som zabudol, ale reagujem úplne na všetky. A viete, lebo keď si dal niekto robotu s tým, aby mi napísal komentár, tak asi som povinný mu jednoducho odpovedať, či je príjemný ten komentár, alebo není príjemný. Ja sa snažím na každý jeden odpovedať. Nie so všetkými samozrejme, že súhlasím. To nedá sa vždy so všetkým súhlasiť, ale odpovedám na každý. Easy peasy. Ahoj tatko, nechcel by si dať do pozadia nejakú hudbičku? Nie, nechcel. Dixie. Mne sa to vôbec nepáči, ako sa chcú youtuberi ešte viac viditeľniť. Hovorí o tom mojom videu Selassie a Exploited. Mne sa to vôbec nepáči, ako sa chcú youtuberi ešte viac viditeľniť tak, že jeden na druhého naloží. Ešte týchto klamstiev medzi ostatnými youtubermi bude dosť, si myslím, ak sa to stane trendom. Podľa mňa je to trápne. Vždy som bral YouTube ako miesto pre kreativitu a toto, čo sa tu teraz deje v poslednej dobe, je trápnosť a úbohosť. Selassie a Explo to úplne, teraz je tu nádavka, ako dohnojili, ale je tu vulgárnejšie slovo, to úplne dohnojili s tou ich kampaňou s prepáčením. Tatko a Veráge, vy mi teraz prídete ako reportér YouTube, ale páči sa mi to len tak ďalej. Viete, nech si každý spýtuje svoje svedomie. Jednoducho, ja hovorím, že nebol to žiadny experiment, čo Selassie s Explom predviedli, to bola trápnosť a úbohosť. A nehnevajte sa na mňa, ja som tam videl aj veľkú dávku hlúposti. Ja to nebudem príliš až moc rozpitvávať. Viete, Selassie je v celkom dobrom vzťahu s mojim synom. A môj syn by možno nebol rád, keby ja videl, že ja tu nejako riešim práve toho Selassieho. Jednoducho, ja proti tomu chlapcovi ani proti Exploiterovi nič nemám. Naopak, jedného aj druhého si vážim, pretože ich tvorbu dá sa povedať, že sledujem, aj keď v poslednej dobe nie moc. Ale proste to, čo predviedli, údajný sociálny experiment, bol totálny trápny nezmysel, za ktorý by skutočne mali sami sebe uložiť nejaký trest. Navrhujem prefackať sami seba, pretože nič iného si za to nezaslúžia. To bolo trápne, pokiaľ takto hodnotia svojich subscriberov a svojich divákov, že im takéto hovienka predložia. Niečo, čo je nestráviteľné, niečo, čo nekonzumovateľné, hlúpe, trápne. Vy tomu hovoríte, tuším, že to je cringe, ako keď sa niekto hanbí za niekoho druhého. Ja som sa za nich hanbil, keď toto ako pustili do sveta a potom priznali, že to bol údajne nejaký sociálny experiment. No, trapas. Viete, klesli u mňa. Ja som si ich vážil viac predtým. Ja už dneska ich videá nesledujem. Od tejto doby. Pretože nie, že by som ich chcel nejakým spôsobom, že úvodzovkách trestať. Ale pre mňa klesli hodne. Jednoducho, ja vydržím veľa, ja mám veľkú trpezlivosť. Ale toto, čo nacvičili, že údajne vychovávať slovenských užívateľov, aby si overovali informácie, no prepačte, to je trapné. Už ich nesledujem a sledovať sa ich už ani nechystám. Napriek tomu, že som nedávno hovoril možno niečo iného. Možno som sa posunul niekam inam. Ja nemám rád trapnosť a proste vyťahovanie sa na druhých ľudí. To, čo predviedli, bolo vyťahovanie sa na druhých ľudí. Áno, popremýšľajte o tom. Oni vám dávali lekciu z pozície, my sme tu tí, ktorí určujú. Takže pozor na to. Zvážte podporu takýchto individuí. Zvážte.
Ale ja to viacej rozoberať nebudem, pretože môj Mišo Selasi ho obdivuje a má ho rád a dokonca myslím, že sú aj kamarádi vo takomto normálnom živote, takže ja to príliš moc rozpitvávať nebudem. Petros. Veľmi pekne povedaný názor na sociálny experiment Sláža a Expla. Pokiaľ by nechali povolené záznamy zo streamov, tak by to bolo o dosť zaujímavejšie, lebo by si tí šikovnejší išli overiť informácie. Ďalší, Mr. Cock, milujú vaše speciály, navíc, když sa jedná o 3 lidi, ktorí sledujú na YouTube. Rodina Hermanových a Logana Paula. Vás 3 sledujú a vy idete čím dál tým víc nahoru. No, nejdem sa teraz sťažovať, to v žiadnom prípade. Ja vás mám všetkých rád a rešpektujem vás, ale neviem, či ideme hore. Počtom videní a celkovej podpory idem skôr dole. Ale ja to budem sa snažiť nejak udržať a nejakým spôsobom ďalej s vami komunikovať. Napriek tomu, že všetky ukazovatele idú dole. Nemám zrejme až takú veľkú podporu, akú som nejak očakával, ale to sa nesťažujem. To len tak hovorím, pretože to tak je. Slejus S. Ako by ste mi hovorili z duše, to, čo predviedli Slážo a Explo, je úbohý pokus o nahrabanie subov. V tomto odkaze, ktorý má znieť, overuj si informácie na internete, sa radšej ani nebavme, pretože nechápem, ako sme si mohli overiť informácie, keď Slážo všetkým klamal, a to dokonca aj jeho bratovi. Na druhej strane Jake a Logan Paulovci predviedli super publicitu a tak ďalej a tak ďalej. To, čo som hovoril, to ja neopisujem od tých ľudí, ktorí mi tam do diskusie píšu. Ja som hovoril vlastné názory a pokiaľ si myslia Selasi a Exploited, že im ľudia zožrali ten experiment, nezožrali im nikto nič. Ľudia nie sú hlúpi. Možno si mnohí povedali, ktorí zostali ako podpora vaša, možno si povedali, no dobre, ešte raz im dám šancu. Ale nerobte to často, pretože stratíte aj to málo, čo máte. Videnia nie sú všetko. Keď stratíte skutočne dobrú povesť, ktorú i podľa môjho názoru ste mali a máte ešte stále, tak to bude potom ozaj vážne. Jako ja už nesledujem týchto dvoch pánov. Mr. Cock, líbí sa mi na vás, jak dokážete přiznat chybu, to mnoho lidí nedokáže a ešte sa slušne omluviť, když ste nemusel. Z videí, ktoré deláte, ide poznať, jak úžasný človek ve vás džíma. Ďakujem, veľmi pekne ďakujem Mr. Cox za túto podporu, za toto ocenenie. On hovorí o tej omluve, keď som naložil Exploitedovi, že je stará žena, že sa chovala ako stará žena. Tak pretože celá tá situácia sa ukázala, že ide v úvodzovkách o sociálny experiment, tak som sa ospravedlnil. Pretože v sociálny experiment, pokiaľ je dobre urobený, tak môže používať akékoľvek nástroje, aj nástroje, ktoré sú. Není fér. Takže ale problémy, ako som už aj v tomto Q&A naznačil, bol v niečom inom. To nebol experiment, to bolo vyťahovanie sa nad ľudí a s tým už ja nechcem nič mať spoločné. Erik Vyhnálik. Prosím, príbeh z vojny, ten trest smrti je tvoje najlepšie video. Erik Vyhnálik, mnohí si myslia niečo iného. Ja mám aj na mail, ľudia so mnou komunikujú a komunikujú aj v diskuziách, takže ja berem tvoj názor, tebe sa páčil trest smrti, ale mnohí to tak necítia. Dominika Adamčíková, netreba sa ospravedlňovať, treba si stáť za svojím názorom. Dominika, to kto ti povedal takýto názor? Ja ťa nejdem urážať, to v žiadnom prípade, si milá, príjemná baba. Ale kto ti povedal, že netreba sa ospravedlňovať? Keď zistíš, že si niekde urobil zlý krok, alebo urobila zlý krok, ospravedlňuje sa. Pomôže to aj tebe na tvojej dušičke a pomôže to aj človeku, ktorému si mohla ublížiť. Kde si zobrala, že netreba sa ospravedlňovať? A že naopak, že máme stáť za svojím názorom. Keby toto platilo, Dominika, tak tento svet by bol 1000-krát horší, ako je. A on už je zlý. Prosím vás pekne naopak. Keď cítite, že ste niekomu mohli ublížiť, choďte a ospravedlňte sa mu. Pretože tento prístup dokáže zachrániť aj kamarátstvo, ktoré je úplne v rozpade,
ktoré už pomaly je minulosťou. Poznáte to, že niekoho máte radi, máte kamaráda, kamarátku a naraz niečo sa stane a to kamarátstvo sa rúti niekam. Ono padá. Nie je tu už žiadnej záchrany. Keď sa ospravedlníte za to, čo ste zlého do toho kamarátstva priniesli, také kamarátstvo sa dokáže zachrániť. Aj napriek tomu, že už dýcha veľmi, veľmi slabým dýchom. Takže Dominika Adamčíková, skús o tom pouvažovať a zmeniť svoj názor, pretože je invalidný. Peter Šoké. Ahojte, tatko, znova pekné video. Neskúsili by ste niekedy urobiť Q&A formou streamu, že by sa do chatu hneď ľudia pýtali otázky ako pri toľko chumiška. Peter Šoké, nedal si už túto otázku druhýkrát? Jako, nie, neplánujem nič takého. Na stream absolútne neplánujem ísť. Premik. Dobrý deň, tatko, chcel bych sa vás zeptať, zda do budoucna plánujete natočiť video, ve ktorém sa alespoň v rýchlosti vyjadříte k výchovným ústavům. Ptám se proto, že môj otec je vychovatelem práve v tomhle ústavu a proto by mne zajímal váš celkový pohľad na toto téma. Ďakujem za video. Toto je veľmi dobrá otázka pre Mik a určite bude video o výchovných ústavoch, o tzv. Polepšovniach, alebo Češi hovoria, že pasťákoch. Pasťák. Toto je veľmi zaujímavá téma. Budeme rozprávať o tejto téme a natočím o tom video, pretože toto je vynikajúci podnet a ja ti Premik ďakujem za tento návrh, za tento podnet. A to bol posledný diskusný príspevok, ktorý som tu rozobral, ktorý som tu komentoval. Nehnevajte sa, pokiaľ som sa niekoho dotkol, ale ja to ináč neviem. Ja neviem povedať tak, ako keď mám niečo v srdci a povedať úplný opak. Ja to nedokážem. Mnohí ľudia to dokážu, ja sa pretvarovať nebudem, pretože vás mám rád, pretože si vás tak vážim, že vám chcem vždycky hovoriť iba pravdu a nie nejaké výmysly. Takže toľko moje dnešné video. A ešte by som vás po druhýkrát chcel upozorniť, že dneska vyplňte anketku, pretože bude rozhodovať o tom, čo sa zajtra bude točiť, o čomu sa budem vyjadrovať. Takže vás nabádam, aby ste navštívili anketu a označili tam tú svoju možnosť. A ja vám za dnešné pozeranie videa, alebo skôr počúvanie videa, veľmi pekne ďakujem a všetky vás pozdravujem. Váš tatko Avrič. Papa.